Slovensko si pripomenulo výročie Nežnej revolúcie. Odchádzajúci americký prezident Joe Biden povolil Ukrajine použiť americké rakety na údery v Rusku. Slovenské tenistky postúpili do semifinále Fed Cupu. Vitajte pri diári z víkendových oznámených správ, v ňom prechádzame k avizovaným pondelkovým. Osobitný kontrolný výbor Národnej rady na kontrolu činnosti vojenského spravodajstva má na programe výjazdové rokovanie. Uskutoční sa v priestoroch ministerstva obrany na letisku v Kuchyni. Slovenská akadémia vied sa ešte vráti k pripomenutiu si 35. výročia Nežnej revolúcie. V aule SAV sa uskutoční diskusia so študentami stredných škôl z celého Slovenska. Ministerka kultúry Martina Šimkovičová a súčasná riaditeľka Medzinárodného domu umenia pre deti Bibiana Petra Flach budú na dnešnej tlačovej konferencii hovoriť o zisteniach z auditu, ktorý sa uskutočnil v inštitúcii po zmene jej vedenia. V brazilskom Rio de Janeiro sa stretnú lídri skupiny najväčších ekonomík sveta G20. Témou rokovaní budú opatrenia proti chudobe, energetická bezpečnosť i reformy najdôležitejších globálnych inštitúcií. Futbalová reprezentácia do 21 rokov sa v príprave na budúcoročný európsky šampionát stretne s ďalším mimoriadne kvalitným súperom. O 18. hodine nastúpi v Trenčíne proti mladým Portugalcom. Správy TASR nájdete na weboch teraz.sk a TASR.tv. Prežite pekný deň.